Pán Pročko, ešte raz vykriknete, nechám vás vykázať zo sály. Prvé upozornenie, dobre? Tuto budete dodržovať rokovací poriadok. Ešte raz. Pán Hlina, pokračujte. Kľud v rokovacej sále, pretože vás takisto prvýkrát napomínam. Prestaňte tu zjapať. Prestaňte tu zjapať. Správajte sa slušne ako dospelá žena. Druhýkrát vás upozorňujem o kľud v rokovacej sále, pani Ciganíková. Správajte sa ako dospelá žena. Prosím vás, obujte sa. Preboha. Pani Ciganíková, obujte sa. Nemôžem to podľa cítiť. zákona tu má byť predkladateľ. Nemôžem cítiť. Obujte sa, prosím vás. Čo si myslíš, že si na Kube, alebo čo? Ježišmaria Matovič. Matovič, preboha. Čo si myslíš, že si na Kube? Preboha, zbláznili ste sa, človeče. Si na Kube? Pán kolega, Si na Kube? zbláznili ste sa. Severná Kórea? Vráťte sa na svoje miesto. Si na Kube? Metelesku, blesku, Matovič. Predkladateľ. Odíďte. Odíďte. Daj pauzu, dobre? Odíďte, pán Si Matovič. myslíš, že si na Kube, ty uchyl? Odíďte. Čo ste povedali? Že si uchyl. Povedzte to však. Že si uchyl, to som povedal. Beží vám stále čas. Pán Matovič, vráťte sa na svoje miesto, porušujete rokovací poriadok. Vyzývam vás prvýkrát. Kdekoľvek. Nie, nemôžete obťažovať predsedajúceho. Môžem stať kdekoľvek. Nemôžete stať kdekoľvek. Nemôžete stať kdekoľvek. Nie. Tu si môžem sadnúť. Toto nie je ústav pre duševne chorých, toto je parlament, pán Matovič. Choďte na svoje miesto, nech sa páči. Pán predsedajúci, žiadam vás, zastavte. Pán kolega, čas vám beží. Ak toto je súčasťou vášho prejavu, nech sa páči. Čas vám beží. Predkladateľa. Nemám tu predkladateľa. Prosím vás, nerobte to. Čo to robíte? Čo to robíte už? Nebláznite. Kde ste? Nebláznite. Už ste to mohli mať za sebou. Žiadam zastaviť a vrátiť čas.